nevednúca zeleň ostrovov Dalmácie uprostred Belasého mora. Objatí borových hájov a vône pryskyrice svietia hranoly domov, miest a dedín, postavených z bieleho kameňa z ťalastovičie hniezda. Sme na jednom z nich. Sme na jednom z vyše 1200 ostrovov, ktorými oplýva nesmierne členité pobrežie Jadranského mora. Sme na Korčuli, ostrove plnom romantiky, plnom ťažkého boja o kúsok úrodnej zeme, boja za skivu chleba, ale i úprimnej a bezprostrednej radosti zo života. Da čuje jedno viditi ja, u nadi živim radosti pun sam, da čuje jedno viditi ja. Vstupovou bránou na ostrov, ktorý starí Gréci pomenovali Korkyra Melaina, je rovnomenné mesto Korčula. Tu má svoj prístav staručký trajekt, ktorý statočne premáva medzi pevninou a ostrovom a prepravuje deň čo deň tovar i miešaninu národov z celého sveta. Tu sa zastavujú nákladné lode, ktoré dovážajú na ostrov obživu. Zastavujú sa tu s veľkým ceremoniálom aj belostné parníky, ktoré spájajú ostrov s ďalekým svetom. Zastavujú sa i preto, aby zásobili mesto pitnou vodou, pretože na ostrove niet prameňa či sladkovodného potoka. Napriek tomu, život tu bol už od doby kamennej veľmi čulý. A čo do intenzity, neustále narastal i narastá. Stredovek tu zanechal mesto, plné poézie, plné kamennej krásy a bohatej histórie. Bielý kameň na fasádach domov a katedrál dýcha životom kamenárskych majstrov a umelcov svojej doby.
ale aj v útrobách hrubých múrov sa skrývajú umelecké diela, ktoré sa prihovárajú dnešnému človeku históriou ostrova od jeho osídlenia až do dnes. Tak ako aj na iných miestach Dalmácie, vystriedali sa tu Gréci, Rimania, Góti i Byzancia, stredovek i novovek tu postupne zaznamenali vládu okolitých európskych mocností až do roku 1921, kedy sa Korčula pripojila k Juhoslávii. Každý dom, každý kút tu znamená kus histórie. Napríklad v tomto dome žil slávny cestovateľ Marco Polo, keď ho v roku 1298 v námornej bitke Benátčanov proti Janovu zajali. Mnohí historici dokonca tvrdia, že Marco Polo pochádza priamo z Korčule. Obyvatelia mesta i ostrova museli neustále bojovať, pretože aj prestávky medzi vojnami vyplňali nájazdy lúpeživých pirátov z mora. Dnes namiesto pirátskych lodí a galejí kotvia v prístavných vodách športové a rybárske lode. A namiesto bojového hluku ozýva sa z pobrežných pláží obklopených modernými hotelmi veselý smiech kúpajúca mládeže a turistov nielen zo všetkých kútov ostrova, ale i zo všetkých končín Európy.
Dnešní obyvatelia zamenili bojové zbrane za pluhy a za prácu vo fabrikách až v 1944 roku, kedy sa Korčula oslobodila z nemeckej okupácie. Kedysi typické roľnícke a rybárske obyvateľstvo, gniavené porobou a negramotnosťou, dávno zvládlo i náročnú technológiu modernej výroby. A dnes svojimi výrobkami úspešne konkuruje aj krajinám s veľkou priemyselnou tradíciou. Pravda, obyvateľstvo zostalo i naďalej nerozlučne späté so zemou a morom, odkiaľ čerpá podstatný podiel obživy. Od ranného detstva do neskorej staroby plavia sa v pohode i nečase, dňom i nocou po zákerných vodách Jadranu, plných útesov a ostrých brál, aby z hlbín mora vylovili jeho dary. Tu sa učia chlapi odvahe a statočnosti, lebo boj človeka s morom je tvrdý a nepozná prestávky. Rýb popri brehoch ubúda a treba sa za nimi plaviť neustále ďalej. Zásobiť rybami takúto konzerváreň predpokladá neustálu činnosť celej rybárskej flotily na vodách Jadranu. Potom môže závod pracovať naplno. Ale keď ryby z lovíšť odtiahnú, zatíchnú i priestory závodu a množstvo zdravých rúk netrpezlivo očakáva nový úlovok, aby mohli ďalej pripravovať vynikajúce rybie konzervy, nielen pre Jugosláviu, ale i pre export.
Centrom priemyselného spracovania rýb na Korčuli je Vela Luka, na druhom konci 40 km dlhého ostrova. Iba pár 100 metrov od mesta Korčule sú ostrovčeky Vrník a Badia. Preslávili sa kameňom. Na Vrníku v malej osade žije iba niekoľko desiatok obyvateľov a dnes musia chodiť za prácou spravidla na materský ostrov. Ale ešte nedávno bolo živo a rušno i v tamojšom kameňolome. Z jeho kameňa sa stavali chrámy a paláce nielen v Dalmácii, ale aj v Benátkach a Carihrade. Teraz je lom pustý a kvapeľové útvary, ktoré vytvárajú voda a čas, vzbudzujú v návštevníkovi pocit melanchólie a smútku. Obrovská jazva v horskom masíve plače kamennými slzami, ktoré sa strácajú na opustenom kolajišti v slanej vode mora. Preto ideme na Badiu, kde je v lome stále živo a kde sa na technológii práce v priebehu stáročí nič nezmenilo. Iba ľudia sa menia a na ich rukách tvrdnú mozole. Človek, zvyknutý na žeriav, ťažko uverí, že pomocou takejto techniky dopravoval človek bremená počas celých stáročí po celom Stredomorí. Pri tejto práci sa nám nevdojak v mysli vybavil slávny Riepinov obraz Burlaci na Volge. Ale ako vidieť, aj tie najťažšie náklady dokážu premiestniť bez problémov až na plavidlo a odtiaľ na veľké staveniská po celom ostrove. Obytné domy sa stavajú z kameňa, ktorého je na ostrove všade dosť. Nikdy sa nedováža z ďalekých lomov. Iba v poslednom čase sa používa aj betón ako stavebný materiál. Kameň pri výstavbe však dominuje
A tak obytné domy na kopcovitom kamenistom teréne doďaleka svietia bielým kameňom. Tu sa domy na úrodnej pôde nestavajú. Do úvahy prichádza iba svah. A tak do ulíc takejto obce sa človek dostane spravidla iba peší, či na chrbte somára, ktorý je jediný efektívny dopravný prostriedok na ostrove. Ďalším problémom je pitná voda. Prameňov niet a dovoz z pevniny do vnútra ostrova zatiaľ neprichádza do úvahy. Preto sa zachytáva voda dažďová. Prakticky každá rodina má svoju nádrž v skale pod základmi domu. Zo strechy sa Rímsami zvádza do nej po celý rok dažďová voda, ktorá sa používa na varenie i na pitie, bez filtrovania a dezinfikovania. Dažďová voda je tu prakticky nezávadná. Otvor do nádrže s vodou je vonku pri múre domu. Často ho nachádzame aj v priestoroch komôr, ovešaných cibuľou, cesnakom a šunkami. V období sucha však domáce zásoby vody nestačia, preto sa v obciach začali budovať veľké nádrže s obsahom až 20 000 hektolitrov. Obrovské betónové plochy na svahoch zachytávajú dažďovú vodu, ktorá steká do podzemných komôr, odkiaľ sa čerpá iba vtedy, keď vyschnú domáce zásoby. Prebytky sa predávajú pre potreby závodov. Aj príroda Dalmácie sa odlišuje od vnútrozemia. Je to už začiatok subtropického pásma. Oliva, ako užitkový strom, je veľmi rozšírená a miestami vytvára celé olivové háje. Chov oviec nie je rozšírený, pôda je príliš chudobná na pašu. Koza je skromnejšia, ale za to zožerie všetko, preto sa môže pásť iba na vyhradených priestoroch, aby neničila lesné porasty. Za to somárika chovajú vo všetkých roľníckých domoch. Horský terén, v ktorom obyvatelia pestujú olivy, hrozno, figy a mandle, je pre akékoľvek povozy neprístupný. A tak doprava v ťažkom teréne ostrova je možná iba na chrbte somára. Náš obyvateľ z Rovín, ba i spod Tatier si iba ťažko môže predstaviť, ako tu vlastne vznikne úrodná pôda. Treba veľa rokov, dokiaľ na úbočí Skalnej hory
urobia traja starci úhľadné kamenné terasy, medzi ktorými vzniknú úzke prúžky zeme. Deň za dňom, rok po roku treba bojovať s pichľavou húštinou a morom kameňa, ktorý niet kde odviesť. Húština poslúži za potravu kozám a ohňu, ale kameň zostane. Na svahoch je potrebný, znemožňuje odplavenie úrodnej prsti, ale v dolinách či na neveľkých rovinkách narastajú z neho mohutné hradby okolo pozemkov. Je všade a zem ho neustále rodí a hradby okolo pozemkov mohutnejú. Tento starec sa už 84 rokov zahríza ťažkou motikou do kamenného mora. Meter za metrom narastajú terasy, na ktorých sa darí najušľachtilejším druhom vinnej révy. Nikdy nepovie hotovo, lebo hora je veľká a život taký krátky. Ale vinicu miluje. Tu prežil svoju mladosť, svoju lásku, tu vychoval svoje deti i vnúčence. Tu i dožije, medzi kameňom, ktorý pokuse ohmatávali jeho ruky a ktorý skropili potoky slaného potu. Výsledky ťažkej roboty zanechá potomkom, ktorých on a jeho rovesníci naučili spolu nažívať a navzájom si pomáhať. Keď v obci Žrnovo zomrie alebo ochorie gazda, mlať mu pole obrobí, domácnosti finančne podporia. Tieto filmové zábery neboli nahraté. Sú skutočnosťou, v Žrnove celkom všednou, celkom samozrejmou. Obec jedinca nenechá padnúť, ale od jedinca žiada, aby sa nehádal, nekradol a nelumpoval. A obyvatelia to majú už v krvi. Čestnosť a hrdosť sajú deti už s materským mliekom, aby tým silnejšie zapustili korene do rodnej zeme. A keď vinice obťažkané nádherou plodov dozrejú, steká čierňava vinného moku do údolí. V mechoch z ovčích koží, na chrbte tenkonohých somárov. Plnia sa sudy v komorách, plnia sa lode v prístavoch, ktoré prepravia plody zlatého slnka a kamennej zeme ostrova na chladný sever. Až potom si možno v kruhu priateľov sadnúť za stôl a v čaši z tenkého skla ochutnať výsledky svojej práce. Potom zaznie i pieseň a za zvukov gajt sa rozveselí dedina.